Z fary odišiel starý kaplán do dôchodku a na jeho miesto prišiel nový, mladý, neskúsený kňaz. Pri spovedi jednej mladej dámy, ktorá sa spovedala z oreálneho sexu, si nevedel rady. Preto si zavolal na pomoc ministranta a pýta sa ho, čo dával starý kaplán za orálny sex. Chlapec chvíľu rozmýšľa a potom odpovie, ako komu, mne Fidorku. Malý Ferko plače pred školou. Školník sa ho spýta, prečo plačeš? Ferko hovorí, pán riaditeľ spadol do žumpy a napil sa. Školník hovorí, veď ostatní chlapci neplačú. Ferko hovorí, oni to videli a ja nie. Svokra má 3 zaťov, preto chce vyskúšať, ako ju majú radi. Keď je na dvore najstarší, skočí do studne a volá o pomoc. Najstarší zať ju vytiahne a na druhý deň zbadá pred domom novú škodu s nápisom s vďakou svokra. Ďalší deň opäť skočí do studne a stredný zať ju tiež vytiahne. Jeho odmenou je čisto nový Renault s nápisom s vďakou svokra. Nasledujúci deň tretíkrát skočí, aby vyskúšala najmladšieho, no ten ju nevytiahne. Ďalší deň stojí pred jeho domom BMW s nápisom s vďakou svokor